Zdravím vás všetkých pri ďalšej časti z hry Zaklinač 4 divoký hon. V minulej časti sme zakončili trošku rough, ako môžete vidieť, stále sme zranení po boji s Baziliškom, neviem rozprávať, prepáčte. No ale podarilo sa nám ho zabiť, moje experimentovanie s Quenom tak trochu nevyšlo a preto už experimentovať ďalej s tým Quenom v boji s týmito veľkými lietacími idiotmi nebudem. A mali by sme sa vyhnúť takýmto ťažkým zraneniam. No dobre, takže máme tu harpiu. Teraz ideme za tými dvoma zaujímavými miestami, ktoré sme v minulej časti nestihli. Akurát tam ideme trošku doraňaný, takže hopefully to vadiť nebude. Vadiť nebude v tom zmysle, že nás niečo nerozjebe instantne, ale nemalo by. I won't let them to kill us that easily. Že neviem rovno tam 300 krokov, 250 krokov teda, pardon. To je čo? Neviem dve? Nie, to je pes nejaký, Ivo. Srad na jedného psa, not even a challenge. I will not waste anything, not even my energy. For this one dog. Dobre. Nad nami sú harpie. Okej, čo to je? Nejaká čestka, lovište harpie, okej, makes sense. To na to, že tu je tak veľa harpí. No poď sem, keď ma tak veľmi chceš. It was your choice. Nemusel som dávať shifta ľavé zbytočne. Nekrič. Nekrič tu. Stop right there, kurne vás tam. Na tie harpie reálne ani netreba ťažký útok, ale robím to len z toho dôvodu, aby sme vyexpili trošku ten ťažší útok aj na týchto nepriateľov. Okej, okay. Dobre, za seba som to castol. Pekne, Geralt. Fakt si až too good for this world. Dovidenia a posledná piča. Poď sem. Vylevelili sme si axi. Výborne. Som rád. Axi nelevelilo už dosť dlho. Už bolo na čase. To trošku vylevliť, dobre, máme tu lutík, pobereme z nich ich časti, ich perie. Čakal, že niečo viac, ale nevadí. Aj perie je dobre. Perie nám bude treba do kuše, potom do tých šípok. Na výrobu nám bude treba perie na šípky do kuše. Vidím tu veľa kozieho písku, takže to určite necháme tu len tak sedieť. Quebrit nám treba a taktiež aj aether, takže sa trošku prebehnem tu na. Ak to nikomu z vás nevadí, verím, že nie. Dobre, máme plný inventár, ale to nevadí, sedím na koni, it's fine. Máme tu toho požehnanie veľa. Požehnanie veľa tu toho je a mne sa to veľmi páči. Dobre, myslím, že sme tu vyzbierali všetko, čo sa len dalo, teraz môžeme ísť ďalej. To je zaujímavý bodík. Ja už sa nám to tu pekne zaplňa zase znova. Sa nám to tu pekne plní týmito dobrodkami, čo nám bude treba na pure destiláty. Tu máme ešte nejaké vraní oko, nejaký kozí písk. Tu ešte niečo je, neviem ako sa to volá. Vlaštovičník. Kvety na éter. Fú, tri koze písky. Počujem, ale vyvernú. Už sme pred zaujímavým bodom. Dvoma vlastne. Ty kokodona tam čo hore robí. No a dúfam, že nebudem musieť bojovať s ňou na tej veži reálne, lebo minimum miesta tam je. Radšej zleziem z konia. Kebyže náhodou sa rozhodal lietať, tak ju zjebnem tu niekde. Pred ten most najlepšie. Dobre, vyzbierané. Máme ešte jeden kozí písk, idem poň ho. Stále tam sedí. Ja som ju chcel nabejtiť sem, vyskúšame so skúšou. Netrafil som. Vážne akože? To sa vážne nedá hitnúť. Skúsime prísť bližšie. Hej! No dobre, tak keď nie, tak nie, ako, I mean,
Ale na tej veži to nebudem fajtiť, tá čo si, čo to by som zjebal dole hneď. Nemáme malý priestor na to. Vybavíme ju neskôr. Keďže cez most nevieme ísť, tak asi budeme musieť ísť stať, ale to z dola, lebo tam aj vidím zaujímavý bod číslo 2. A nejakých topivcov pod vodou. Magic. A place of power. Tu by mala byť aj nejaká cesta do hradu, si myslím. Dobre, znamenie Quen zvyšené. By the way, kebyže ste použili aktívny štít znamenia Quen a ponorili by ste sa do vody, tak by vás to instakillo, lebo elektrický výboj. To len tak pre zaujímavosť. Keby náhodou ste chceli skúsiť niečo takéto, čiže vždycky sa vyplatí ten štít deaktivovať predtým, než vôjdete do vody. Lebo ináč vás čaká veľmi rýchla a nepríjemná smrť. No dobre, vidím tu čestku. Nejaké striebro, dobré, lovecké piestince si nechaj. Tak hopla, hopla, to je rebrík sa mi zdá, jo. Geraltovi na chvíľu zmizlo celé telo. Zaujímavé. Ďalšia čestka. Niečo o Tusante sme si prečítali rýchlym spôsobom. Tu naďalej nie je nič, tak ideme hore. Tu je ďalšia čestka. Je tu aj zbieracká výzva na... na Griffy zbroj. Tá vyverná je stále tam hore a stále sa jej nejako nechce ísť dole. Ja nebudem bojovať s ňou tam hore, to už to teraz hovorím, ja tam nebudem šplhať kvôli tomu, aby som tam skapal potom. Ani Geralt tak nedvihne ruku. Dobre, máme tu tento. Remeselníkovi zapisky a časť výstroje zo školy Griffa. Sa mi vidí, že to bol meč. Jo, meč. No a čo s tou vyvernou, kurva? Ja by som z nej chcel aj ten materiál, len ona nechce ísť dole, ty kokot. Nič. Zhodíme tento most. Aby sme nemuseli plávať naspäť ako retardi. Ja neviem. Fakt neviem, či mám ísť hore za ňou, preboha, však to bude samovražda toto. A čo by som neurobil pre content? Všakže. Veď predsa len môžem to savenúť, keby sa to posralo. Dobre, môj plán je nasledovný. Keďže viem, že bojovať na vrchole tejto veže je nemožné, tak skúsim ju len odbugovať, tú vyvernú, lebo proste nereaguje na šípky ani nič, takže ja si myslím, že zabugovaná je. Takže ju odbugujem a skočím potom dole. Alebo zleziem dole, keď sa bude dať. A budeme s ňou fajtiť pred tým mostom. To je môj plán. Čau. A reálne som ju hitol, len ona je... OK. Ona je úplne že v piči zabugovaná, OK. Tak dobrú. Noc. Sladké sny ti želám, bugla vyverná. It's really a shame, čakal som nejaký poriadny súboj 1v1 a ty takto si sa zagličovala. No nič. At least I put you out of your misery. Už nebudeš staknutá aspoň. Dobre, na pohodu zlezieme toto dole. Alebo zoskočím, nemusím liesť. Tečne dlho a toto tu máme za sebou teda. Môžeme si to quicksavenúť a ideme ďalej. Takže, a čo ďalej? Rodinné záležitosti, to je sa mi zdá hlavný quest. Ten nechceme robiť hnedky. Takže by som prv spravil toto, srdce divoké a ocelové piesti. Čiže prv ocelové piesti a potom srdce divoké sa môžeme pustiť. Poďme na to. Nebudem fast travelovať, lebo chcem cestou zbierať rastliny na výrobu. A 700 krokov nie je až tak veľa, čiže to prežijem. Aj vy, hádam. Ok,
Kebyže narazíme aj na nejaké prišery, tak samozrejme sa s nimi pobijem, keď ich bude dosť. Ahoj, čestka, ja som Geralt. Kokotina, nevadí. Stáva sa aj lepším čestkám na lepších miestach. Veľa vlkov. Topujúci vzhľadom na, vzhľadom na pobrežie. Okej, okay, tak topujúci it is. Come here, boys, mám ešte pre vás 16% krvácajúceho oleja. Ty si pospí, ty si tiež pospí, ďakujem. A vy môžete si so mnou pobiť. Úplne na pohodu. Zatiaľ, poďte. Mám pre vás darček v podobe aktívneho, teda no, v podobe štítu. Kvenového. Čau. Only two more left. Nice try. Nice try. Dobrú. How you like that silver? Then hit. Hit. Block. Poď. Jeb. Čau. Dobrú noc. Dajte mi vaše jazyky, vaše mozgy, hocičo. Hocičo máte u seba. Give it to me now. I need it. I need it badly. Need so much resources for so much good potions. You don't even fucking know. Dobre, zavoláme si koníka, predtým sa vyložíme. Poď sem, šéfe. Prosím, nelevituj, ďakujem. Neviem, prečo nechcel zísť, som musel zoskočiť dole z toho. No, it's fine. Dobre, ešte tam boli vlci, môžeme poexpiť Jordan. Jo, tam sú, ideme tam. Ich úplne zničiť na sračku. Sme tu na zakopcom. Co by s kamenem dohodil? Hello, guys! Jordan zóna, čisto pre vás. I know how much you love it, guys. I never disappoint. Čau. Trošku vás stúňnem, pretože ste nejaký velice nevychovaný vlčíkov, ja. No poď, Jordan ťa asi aj zabije podľa mňa. Ale ne, ešte nedával Jordan taký damage. Málo ho expím. Dobre, paradička, nejaké črevá. Výborne, nejaký animal fat sa si ide tiež, keďže už sme minuli dosť ho. Dobre, na pohodu, mierny škrabanec. Vyliečíme to pečeným meskom. A môžeme ísť ďalej. Za Jonášom. Jonáš dostane na piču, tak ako tí dvaja predošli, pred ním. Lebo tieto fistfighty sú fakt jednoduché, neviem prečo sú vôbec dostupné, však Geralt je OP jak svinia v nich. Nejaká väža? Že by secret? Geralt nič nehovorí, to znamená, že žiaden secret. Pada shame. What a fucking shame. A budem sa s tým musieť naučiť žiť. Nejakí vlci. Veľa vlkov, okej. Okay. Let's show Jordan some love. Come to me, come to Papa Geralt. Urobíme vám Jordan zónu. Čisto len pre vás. Opa. Dobre, ste tu všetci, možno sa chytíte. Možno ani nie. Je to čisto len na vás. A na RNG hlavne. Toto nenávidím ináč. Poďte do Jordan zóny. Nie mimo, ale do nej pekne. Tak. Za chvíľu už budem môcť podpaliť. Tak, už horíte. Už sa vám chce horieť, hej? Mám 4 bleeding, potrebujem ich vybaviť rýchlo. Dobre, tých vybavil Jordan na oheň a tento posledného vybavím ja a rýchlo bandaž.
Lebo ty vole. Tento boj budeme musieť zabiť jablečným moštom, pretože... Ako môžete vidieť, toto dosť bolelo. Títo vlci boli ešte viac nevychovaní než tie minule. But I put them to sleep. No problem at all. Dobre. Ďalší materiál do budúcna. Už zase máme 600 kill. 50 kill voľného miesta. A mi zdá, že budeme musieť trošku obmedziť zbieranie byliniek. A budeme zbierať až po ďalšej várke elixírov a olejov. Možno nejakých bomb. Uvidíme. Ale ešte nejaké stáde pozbieram. Fakt len nejaké... Dobre, to stačí. OK, už sme skoro tam, 200 krokov. Nejaký cintorín, dobre. Obídeme ho. No teda, prejdeme cez neho a... Tadiaľ to cez most. Go, go! Baronovi muži sú aj tu. Strážia okolie. Asi mi už všetci prepáčili ten masaker. But it was solely their fault. You saw it. They came to rape and fucking murder. Hello, kupče. Jo, mám chuť si s ťou, ale počkaj, prv sa pozrieme, že čo máš. Mapa pokladu, sa mi páči. Dobre. A mám chuť aj na Gwent. Wouldn't mind it. Jo. Mám chuť na Gwent, mám chuť farmiť karty od vás, chlapci moji. No ty môj kokot. OK. Tak mraz, akože mraz sa mi do tohto nehodí. A ostatné nechám, jak ja asi. Dobre. Začneme heavy, asi. Začneme heavy. Nech chlapec pochopí, že s čím tu má dočinenia. Tak, 8. V poriadku. V poriadku, mne to nevadí. Ja som OK. A čo ty? Jo, you are not OK. Čiže... vyhodím ešte jednu kartu, lebo aj tak už jeden mi bude na prd. A chlapec vynechal, OK, cool. Takže môžeme jebnúť špeha. Aj tak ho už nemôže vytiahnuť a my môžeme sa z... Ale počkať, pozor. Zbavíme sa. Zoltana sa zoberieme naspäť a túto náhodu si necháme na neskôr. Tak, Zoltán ide do boja zase znova. A trošku porobíme nepriateľa, čo vy na to. Trošku ho porobíme, aj tak tento kúpec je slabý, podľa mňa. Nebudem mať ani jedného špeha, ani nič. Nič podobného kalibru. Jo. He's gone. This guy is gone as fuck. Má len 3 karty už a necháme ho ťahať prvého ďalšie kolo. Jo, poď. Povyhazuj si tie sračky, čo máš. Trojkové, dvojkové. I don't really care. Jo, chlapec is gone, reduce to atoms. This will not help you, unfortunately. Jo, still not gonna help you, bro. Because I have more cards than you. Goodbye. Jo, títo kupci sú úplne easy. Môže z neho vyfarmiť dobrú kartu? Nie. Samé skojiatel do piči elfské karty. I hate this shit. Will you join the tournament? Hey? A bit of honest fist fighting to clear the lungs and bowels. Jasné. Od toho tu som. Likes to bite. Get me? So, what'll it be? Jo, Jonáš... Radkuše, hej? No tak... Mu to nedovolím, vybije mu všetky zuby, čo má. Alright. Let's see just how fierce Jonah is.
Tá neveľmi. Nejaký vychrtlik. Feast your eyes on an epic clash between Jonah and the Drifter. No, tento tulak ti vybije všetky šiby. No poď. Poď, ne? Chlapec reálne čakal na mňa, kým prídem bližšie. Well, and you are gone, I guess. Jo. Chudá chlapec vidí hviezdy. Drifters defeated Jonah. Could this be a new champion of Velen in the making? Who can tell? If you want to be champion, go to Crow's Perch and ask for the sergeant. I'll try your strength in Novigrad. The fight there too. Same in Skellige. Dobre, šefe, I will keep that in mind. Velen už máme skoro hotový po fistfightovej časti, lebo už je iba ten seržant. A rozmýšľam, že či tam nefast travelnem a rýchlo ho nevybavím, nech už to máme za sebou, tento questline. Ale predtým by som sa chcel opraviť. Yeah? Craft special order weapons to... Do politicians murder high class prostitutes? A zahrať Gwent. Of course. Jasné, že hraje karty. Of course. Up for a few rounds of Gwent? No. Ideme na to, balíček nebudem meniť. Není prečo. Proti takýmto sedliakom to nie je nutné. Ale čo je nutné, je vymeniť túto kartu. A vymeniť túto kartu. Mhm, that is better. Ok, I like my odds even more now. Si mi dal zadarmo špehúňa. I like you, good job, man. Maybe this guy will put up a serious fight against us. Dvoch špehov má chlapec. Pekne, pekne. Pekne ho šánku. Vyhetiali sme ďalšiu náhnadu, čiže môžeme si zobrať tohto k sebe zase. Chlapec vynechal a my dáme špeha k nemu. Nebude s ním moc nič urobiť. A môžem ho poraziť. Môžem ho poraziť týmto manévrom 8 a buff. Very simple, very effective a máme nad ním prevahu kartovú. Máme ďalšieho špeha, by the way. Reálne všetkých troch špehov sme zužitkovali, čo Temeria môže mať. Reálne všetkých troch. Paráda, dobre, super. No dobre, použijeme mráz. Nechcem vyhazovať ešte svoje normálne karty bojové. Tak, tak, len sa vyhač, chlapče, len sa vyhač, pekne sa vyhač. Dobre, začneme... Začneme zľahka, vyhodím sračkové karty aspoň, čo mi netreba vôbec. Tak, toto... 4-4. 5-4, okej. Okay. Môžeme to aj spraviť takýmto štýlom, že zatrubíme na roh 8, parada. Jo, okej, dáme si tu tohto frajera. On dá tohto bradavkača, okej, ja mám tiež, pozri sa. Súboj bradaviek. Ďalšia balista. Fair enough. A ja mám ďalšiu lukostrelkyňu. Hmlá, hej. Dobre. Tak ja teda vynechám ťah. Lebo toto by mohlo dopadnúť zle, kebyže som dal jasnú oblohu na toto tu. Čo samozrejme som neurobil. Ja fakt dúfam, že ma toto tu genu neporazí. Nechcem proti nemu ísť znova. Ale nemal by podľa mňa. Na bro. He's cooked. Yeah, he's cooked. He's done. Jo, ale dobre, tento akože ma prekvapil, tento kovač, remeselník. Tento akože put up a good fight actually. Už som sa zľakol na chvíľu. 20 a nejakú dobrú kartu, temersku? Ne. Trápnu monster kartu.
Dobre, chcem sa ešte povedať, čo by si vedel vyrobiť, keď robíš zbranie na zakázku. Jo, nevieš mi vylepšiť tieto meče. Potrebujeme toho majstra mečov, ktorý je v Novigrade, odomknúť potom. So long. No toto tu nič, títo remeselníci stoja za hovno. Ideme sa byť so seržantom ešte predtým, než pojeme na srdce divoké. Nech už máme tento questík hotový, nech to je za nami. Celé. What you yapping about, bro? Come on. I don't know what you yapping about over there. Keď už sme tu, môžeme predať toto. A taktiež sa pozrieť, že čo by bolo z tohto a predať tieto pánočky troje. No. Škoda, že nie je fast travel point tam hore. Podľa mňa by sa tam hodil dosť. Lebo tu na toto tu stále behať dookola je dosť otrávne, nemyslíte? Ja si to myslím. Jo. Co nabízíš? Toto... A prv sa pozriem, že čo z toho by mohlo byť. Drakon, dobre. Nič. Dvimerit. Jo, dobre, môžem všetko predať. Všetko môžem predať, tak. Parádny zárobok môže byť. Predali sme aj to ten Black Unicorn? Či sme ho zabudli? Ne, predali sme ho, dobre. Nebudem hrať s mečom, ktorý mi bere HP. To je blbosť. OK. Ideme proti seržantovi, to je tento borec, ne? Hej. I'm ready. Som ready, no. Ha! Look who we have here! A co Baron? The Baron know this is how his men amuse themselves. Baron knows all about it. Even bets in the fight sometimes. Bets like a dumb fuck, always loses. Ja, to je jeho problém asi. Uuu, 50. Let's start. All right, come to daddy. Tento typek asi vie bojovať, hej? Mám to tak chápať? What? Lost your nerve? No uvidíme. Prekvap ma. Jo, vieš, tak maximálne hovno. Ale díky za 100 korun. Teda no, za 50 korun, tak. Easy. What a fight! Let it be known by one and all that the Witcher has defeated the sergeant and become champion of all Velen. Parada. If you've not had your fill, you'll find worthy pugilists elsewhere. Plenty of them in Novigrad. Plenty in the Skellige Isles. Jasné, to už som počul. Thank you for info, though. Paráda, ľahký zárobok ďalší. No a keďže sme už tu, asi viete kam to smeruje. Smeruje to ku vareniu. Haha, alchemia, ja ju mám tak veľmi rád. Tento chlapec má plný sklad alkoholu a my to budeme zneužívať, využívať tak dlho, ako to len pôjde. Na to tento šitný alkohol asi ani kúpať nebudem, lebo reálne 4 mi treba na jeden bílý racek a to sa fakt nevyplatí. Dobre, musím odpochodovať to tam, lebo som preťažený a nechcem to dávať do koňa, keď to hneď miniem. Aj keď... Moment, na chvíľu sa zamyslíme. Mne sa zdá, že ešte chlapec tu dole predáva alkohol. Ten, čo hovoril o svojom tvarohu, či čo to bolo. Viete, ktorého myslím, nie? Pár častí dozadu sme s ním hrali Gwent. Tu napravo je. Teraz by mal byť dnu v dome svojom. Jo. Tento. Nemáš nejaký alkohol, šéfe? Nechcem sa ožrať, len chcem variť svoje dobroty. To som nechcel, pardon. To som zase nechcel. Toto som chcel. Ďakujem. Show me your wares. Hej, áno, I am right. I saw it clearly and I remembered well. Aj vodu. Treba mi urobiť aj to, tú masť na oleje. Dobre, sme ešte viac v minuse ako v minulej časti.
Všetok plus, čo sme mali, je preč. Ale zase... Tieto veci sú nutné na prežitie v tomto mode a ja si myslím, že s tými perkami, ktoré sme si podávali a ešte z tých zaujímavých miest, ktoré sme nepreskúmali, zarobíme dostatok naspäť, takže o peniaze sa neobávam veľmi v tejto hre. Dobre. Nejaké pointiky sme dostali, tak si ich tu podávame, Kven, Axi. Nižarský cíl stratí do rovnováhy a spomalí sa na 2 sekundy. Toto nechcem. Tá loadka ma nezajímá, ale toto... Toto je dobre. Toto ideme vyexpiť na max teraz. Že stunia to dvoch naraz. To sa hodí do väčších skupín určite. Ako sú vlci, gulovia a pod... To sa zíde vejmy. Jo, toto začne byť dosť OP podľa mňa. Začne byť dosť OP. Dobre, ideme vyrobiť nejakého bieleho racka, čo vy na to? Nahromadili sme aj dostatočný počet kozieho písku. Čo je veľmi nice. I love it. Nejaké vraní oko, nejaké uši. Jo. Ingrediencie, ktoré človek zbožňuje, nie? Hlavne ak to nie je človek, ale Geralt z Rivii. Ty vole, máme až 30 tohto. S tým alkoholom to trošku preháňam, nie? Tak ale aspoň to nemusím nakupovať neskôr. Treba to tak brať. Investícia do budúcna. Dobre, neviem koľko, 5 sme vyrobili, či 4, nejak tak. A nejakú masť sme vyrobili tiež. Dobre, môžeme teraz vyrobiť prášok Kvebritovi. Dvakrát. Nejaký rebis. Viac ako dvakrát. Teraz budem vyrábať prášky, lebo máme tých rastlín po oného. A s týmto budeme pokračovať tiež, takže, hej no, mohol som robiť viac naraz, to nevadí, čo už. Ale nemáme už skoro žiaden tento. A viete čo, asi to využijem toto, aj keď to je síce pure nigredo, ale využijem to. Aspoň na dve tieto biele racky. A toto je moderaté, to môžeme využiť ľahko. A ešte jeden. Á, toto nám neublíži. Toto je v pohode. Okej, pohoda. No. A dostali sme aj skill point, čo je super. Pozrime sa do toho. Znižuje narúst toxicity, jasné. Pri viacerých poušnoch, to nám treba, veľmi. No a vieme si vyrobiť... Vieme si vyrobiť lepší vitriol. Vieme lepší aeter? Vieme lepší aeter. Ten nám tu chýbal. No dobre. A pomeditujeme a vyrobíme si nejaké oleje ešte. Falka Blood by sa zišiel. No. Dojdem tam ešte dnes. Tak, tak. Jeden fistech, jo, prečo nie? Tak, výborne. Urobím rovno dve. A... Skúsime jeden Rhyme Oil. Alebo ani nie. Nie, Rhyme Oil nie. Skôr tento Veil. Ten Veil sa zíde viac imho. Víš, neviem niekedy, jak tu mám scrollovať tieto tu veci. Či dohora, či dodola, si to vyberá sama tá hra. Dobre, paráda. Nemáme už mastičku, bohužiaľ. Ale vyrobili sme toho podstatne dosť. Vieme ešte vyrobiť bandáže z týchto tu látok. A tie nám treba, takže to nebudem šetriť.
Dostali sme skill point do prípravy olejov. To rád vidím. Vidíte, stačí len vyrábať tie najlepšie oleje, aké môžete a... XP sa to samo, proste. No dobre. Toto môžeme vyložiť do koňa. Odľahčili sme sa trošku. Mierne. Vyrobili sme dostatočný počet bandáží asi na celú hru. A... taktiež aj nejaké tie fajné olejky. Dobre, paradička. Ešte pomeditujem na bonusové HP. Viem to asi do toľkej. Dobre. A sme vybavení. Tak teda, a teraz môžeme ísť na tento vedľajší quest Srdce divoké. A uvidíme, že o čo to tu kráča, o čo to tam chodí. Hlavne, aká to bude odmena. Či bude na piču, či bude dobrá. Let's see. Myslím, že bude dobrá. I need money. Hello, bro. What do you need from me? Looking for a hunter named Neelan. Found him. What do you want? Hear about your notice. Nezvestná žena. When did you last see your wife? 5 days passed, before dawn. On my way out to hunt, she were asleep. I come back, found no sign of her. Notice anything strange? Maybe her behavior? No, she were her happy, smiling self. Nothing different, Ali. She's not run off, if that's what you're asking. Okay, Chef. Maybe she went to the neighboring village, forgot to tell you. No, my sister were never gone this long before. Tried looking for her? Asked around the village, none saw her go. She must have left when they were still sleeping. Told her time and again not to wander off on her own. She never listened. I must have some men folk to scour the woods. Nothing. Well, that's a shame. Ale profesionál ju nájde. I can assure you. Look in the woods. You might have missed something. That is true. Ask around too. She have any friends? Hannah keeps to herself mostly. Watches the blacksmith's youngins at times. And in the village, Glenna, the butcher's wife, she likes her best. Okay. Thanks. I'll try to find her, but no promises. Jasné. Nikdy netreba nič sľubovať. A hlavne netreba sľubovať, že ju určite nájdem živú, pretože to vo väčšine prípadov v tejto hre neskončí šťastne, takže treba nejaké veci si nechávať pre seba. Hello, teta, Glenna. Greetings, you Glenna? Aye, but gristle and marrow is all I'm willing to sell, and you'll have to wait till I'm done carving it. Jo, ja som tu kvôli niečomu inému. Wanted to talk to you about Hannah. Hear you were friendly. She come by at times. We talk. She seems strange lately. Any idea where she might have gone? Strange? No. A cheerful soul always. If I'm to judge, it's the wolves got her. Been howling the nights through lately. Even the Baron's men are feared to come by. Hannah must have gone to the wood to gather mushrooms, maybe. Strayed too deep and the howlers got her. Okay, ďakujem za názor. S Bohom. Thanks. Farewell. Takže volci, hej. No však to zistíme za chvíľu. Za momentík. Wow. My dad used to make swords like yours. Can I touch it? It's sharp. Better not. Need to talk to your father. Veľmi ostrý. I forged swords once. Now it's scythes and hoes. For good arms, you'll need to go to Novigrad. Chce sa zeptať na Hannu. Wanted to ask you about Hannah. Heard she looked after your children. Aunt Hannah? Do you know where she is? No, that's why I'm here. She maybe tell you where she was going, or anything else? She said turnips are healthy, and we ought to eat them. Dobre. I saw her go to the forest with another lady. It was dawn almost. I'd gone out so I wouldn't wet the pallet. The forest? She's done for. Why? A huge pack roams the area. None from the village dares go in the forest. Neelan's only one not afeared, but then he's a hunter. Ja, okej, tú veľkú smečku som asi aj videl a zničil.
Did you get a good look at the other woman? Know who it was? No. She walked in front of Aunt Hannah. I couldn't see. Že Hanna odišla s inou ženou, okej, do lesa. Thanks. Farewell. Tak ideme sa tam pozrieť, nájsť nejaké stopy. Možno, že ju niekto zavraždil. Let's see, uvidíme, o čo to tu kráča. Lebo Geralt nikdy nezlyháva. No, možno iba občas. Geralt nikdy nezlyháva. Ešte 100 krokov sa sústredím, že či tu náhodou niečo nepočujem, nejakú vyvernu alebo niečo. A! Vlci. Jo, vlci. Sú to vlci. Tu je nejaká čestka, hej? No, čestka. Skôr dačo, ako krabica. Nejde to lutnúť, okej. Okay. Dobrý bait, ty kokot. Dobre, ma to vybejtilo táto hra, zase. Tu sú nejakí vlci. To je to tá veľká smečka. Piati vlci, hej. Tomu hovoria veľká smečka. Tak ste úplne mimo. Mohli by ste skúsiť ísť na stredu mapy. Tam je on mnoho väčšia smečka. Áno, bola. Správne bola. Bola, ale Jarden ich ničí totálne. Nemôžu ani do mňa utočiť. Poriadne. Je super, I love it. Okej, okay. Zaujímavé. Witcher? What are you doing here? Shouldn't be in the forest alone. I came to tell you. You needn't look for Hannah. She'd have returned long past were she alive. Okay. I'll pay you twice Neelan's pledge. Just tell the man his Hannah's dead. Don't want to know what happened to her? I've no illusions, Witcher. In Velen, you're gone as long as she's been. You don't come back. Hannah's dead for certain. Neelan ought to accept his loss. Move on with his life. Strange. People usually prefer to know the fate of their loved ones, whatever the cost. What good will it do? I'll not get my sister back. And Neelan's all I got left. I can't lose him too. And, well, he'll not rest till he avenges his Hannah, even if it eats up his life. The man deserves better. Ja ju nájdem, dík. Sorry, not in the habit of leaving jobs undone. Folks speak true about you witchers. You're heartless beasts. Ach, chod do piči, more. Ty si ma nenajal a on si ma najal a ja ju nájdem. Čo sa tu vôbec serieš do toho, preboha? Však je to tvoja sestra, Ježišmaria. Kebyže som ju našiel nažive, no tak by si tu skakala od radosti. Piča jedna sprosta. Dobre. Jebať na ňu. Dobre, čo tu máme? Nejaký pes tu rozparali psa, hej? Vlci. Či? No man did this. Hej, však boli tu vlci, šefe. Cuts. Made with long claws. Flesh torn clear off. This is getting interesting. Jo, začína to byť zaujímavé, ale tak čo je zaujímavé na tom, že psa zožrali vlci? Smell of a rotting corpse. Must be scattered all around. Torn to pieces, literally. Takže uvážne asi vlci roztrhali. Ale tieto tu dlhé pazúre. Claw marks. Deep. A jedu až tam k tomu stromu. Werewolf. No doubt about it. Gotta be careful. Okay. Shit. Climbed the tree. I can't get up there. Maybe find something else on the ground. Keď werewolf, tak už vieme, jak na ňu. Whatever lost it hasn't bathed in a while. Poison na streborný meč. A je vybavený. Reálne skončil. Nájdem ťa, ty čuráku. Akurát, že by som sa mohol aj najesť trošku. Nejakej tej cibulačky napríklad.
Sice mi nechýba veľa HP, ale... Nechce sa mi žrať a piť, rovno sa nažerem a už som aj napitý, chápete ma. Tak to chcem využiť ešte tú cibulačku, pokiaľ máme. Okej, okay. Okej. Okay. Man's clothes. Shredded, but no sign of blood. Who rips their own clothes off, leaves them in the woods? Vlkolak, už si to povedal, Geralt. A tam niečo počujem. Je to to, čo hľadáme? Nie. Je to pán medvedík, joj, teba som tak dlho nevidel. Ani ty mňa ako... Ako chápem, hej? Toto pusnutie bolo personál. Za tvojich bratov a sestry? No, nevadí. Určite ty môžeš pozdraviť, keď sa vydaš do medvedieho neba. Whatever there is afterlife for bears. Máš tu niečo pre mňa? Animal fat. Ja to sa zíde. Tam vzadu je zas niečo. Neviem, či to je to, čo hľadáme, alebo... Aj, zas medveď, okej. Okay. Ahoj. Nedaleko bol tvoj kamarát. Poznal si ho? Dúfam, že nie, lebo... Je mŕtvý. A ty sa k tomu za chvíľu pridáš. Možno, že nakoniec by bolo dobre, keby si ho poznal. Budete mať o čom hovoriť v... medveďom nebíčku. Prosekáme ti rytný otvor. Bolelo, čo? Hej, ja viem, nasrazi si. Mal by sa na mňa rozbehnúť, podľa mňa. Ja viem, že to chceš. Skúžiš potom. I knew it, bro. Little bit of bleeding there. Ah, it's fine. You will be okay. I will make sure of it. Nice. Upiekol som si ťa. Sranda je bola, keďže upečené meso by som zobral z neho. You know, because I used Igni on him. Ah, však you get it. You get what I'm trying to say. No, poďme sa vrátiť na stopu. Dobre, šaty vedú tu na do tejto loveckej budy. A čo? Čo akože? Čo tu máme? Notes. Wonder whose. Takže som to nejako šiel po... OK. Takže niekto, kto tu žije v lesoch. V tejto tu chalupe. Tak ten je ten vlkolak. Z toho aspoň, čo som stihol prečítať za ten krátky čas. A stopy vedú... Blood's just barely dried. He was dragged here. Wonder where from. Stopy idú pod dom. Vlkolakovo dopie, okej. Okidoki. So, let's prepare, shall we? We know the drill. Rozmýšľam, či Falka alebo Poison. Asi Poison. Prečo nie? A mohli by sme si dať... Petriho? Tiaru, hej, lebo chlapec útočí jak divý. Tiaru si dáme. Tiaru, a keby bola kritická situácia, vypijeme vlaštovku, ktorú máme na R-ku. Dobre. I am ready, boy. Come to me. Nočné videnie on. Bravo 6 going dark, I can hear our enemy. There he is. A traja vlci, neviem prečo. Prečo sú tu vlci akože? To mi akože dosť zavadza, hej? Ale no, budeme ich musieť vybaviť proste, lebo... Z neznámeho dôvodu sú tu vlci, ktorí ignorujú oheň, aj keď začnú horieť. Zaujímavé. Nemôžem ho stumniť? Hej, môžem. Dobre. Tak, teraz títo vlci budú vybavení hnedky. A teraz ty. No poď. I'm ready for you, bro. Poison?
Jogerel, ale brán sa, hej. Polsky brán sa, Geralt. Tak. Musíme zžitkovať tú PR, ktorú máme. Na maximum. Pohoda. Trošku ťa stunneme, lebo sa potrebujem trošku zregenerovať, ak dovolíš. Vej mi pekne, ďakujem, si zlatý, si fakt zlatý. Volkovačík, neviem. Oh, ok, ešte mu ostával ale jeden chunk, to čo je? Asi to vzdal, o. O čo tu ide, žena? Think we need to talk. It's Nalan. Oh shit, nah. I can't afflict anyone, but it is a curse. So sorry, but I have to. You don't understand. I love him. He was near to being mine till you came along. Go away. Leave us be. Okay. O čom tu japuješ, ty? Šialená pinda. Not till I find out what's going on here. I love him. Always have. Even after I'd learned his secret. Aha. You knew? Did you know I shut myself in here to wait out me change? I knew, and I didn't mind. But you chose Hannah. I wanted her to see you. I wanted her to fear you. Oh, ty jedna. And we could be together. Ty jedna piča, závislý. You brought her here. That night. It was the reason I had the taste of blood in me mouth come morn. I did it for us. She was to see you turn, not more. I didn't want her death. You've got to believe me. I don't. And I'll kill you willingly. First time for that, in fact. Jo. Zaslúži si to, pičo. This is between the two of you. I refuse to meddle. But cross my path again, and I will kill you. No! Mercy! You had no mercy for your sister. I'll have none for you. S Bohom, Čuzo. To si posrala, no. I guess she's dead. Told you I'd kill you. I knows well what you said. Do it. If you want death, find some reins and a tree with a strong limb. Wouldn't work. Couldn't do it. Always been a coward. Do it. Please. Get out? Okay. Well, that was a fucked up story, wasn't it? A chlapec má aj kľúč od tej čestky vo svojej chajde. Takže to bol on. Well, that is sad. Závislivá piča zabila svoju sestru. Kvôli tomu, lebo sa zamilovala do volkolaka. No tak to je mi ale smolik, ty kokot. Ale aspoň, že dostala, čo si zaslúžila. Idem ešte tu dole, pretože som nemal čas nejako skúmať túto jaskyňu, že či to nie je nejaký poklad alebo niečo. A samozrejme aj črevá s vlkou si tu môžeme zobrať. Tak, ešte dvaja sú tam vzadu. Piča je tu ináč mŕtva niekde. To ma zaujímalo, tu je kráva. Tu je koň. Á, tu je piča. No čo je? Karma je svinia, čo? Nepríjemné, nechcel by som. Tu je čestka, ale je prázdna, dá sa shame. A tam je nejaké vreco s niečím. Pozrime sa na to. Dobre. Tak, to je useless, okej. Okay. Ideme prelútiť ešte tú čestku, čo je v jeho chajde a pustíme sa do ďalšieho dobrodružstva. Jedlo mi skončilo, musím si dať meso. Masíčko fajné pečené si dáme.
Tak, Geralt, pošprintuj trošku kardia. No, čo sa tu skrýva? Však som zobral ten kľúč, ne? Či to je niečo iného? Nie je ten kľúč od tejto... Počkať, zobral som ho vôbec, alebo mi fakt zadrbalo, alebo čo? Nilenův kľúč, asi za to, lebo som ho odložil, hej, chápem. Teraz by to malo ísť. Normálne už mi hrabe. Jo, teraz, okej. Okay. Well, that's a shame. Vrouše volčím. Okej, okay, nový záznam bestiári aspoň. Ale čo sa týka lootu na peniaze, tak to akože nič moc, šéfe. Dobre. Môžeme ísť teraz vlastne na hlavný quest, ktorý je tu. Rodinné záležitosti. A porozprávať sa so s tým dedom, čo šuka svoju kozu vraj. Aby nám niečo povedal o baronovej žene a dcere. No dobre, ale do toho sa pustíme v ďalšej časti, čiže ja pevne verím, že sa vám táto ďalšia časť zo Zaklinača 3 divokého honu Enhanced Edition páčila a uvidíme sa pri ďalšej, takže majte sa pekne.